neznámy Lavočkin. Máme možnosť už vidieť, že do priestoru sa dostávajú nemecké jednotky. Pancierový vlak Štefánik bude opätovať stavbu a podporiť sovietský vzdušný útok. Takže uvidíme, či sa podarí Štefánikovi zasiahnuť nejaké nemecké lietadlo. Áno, sú to lietadlá spoločnosti Retro Sky Team. Lietadlá Z-226 sú upravené do podoby nemeckých stíhacích lietadiel. Skupina Retro Sky Team vznikla v roku 2009 pri Aeroklube Košice. Tak naozaj reálna situácia aj s výbuchom. S týmito lietadlami tým imituje letecké súboje, nálety na pozemné ciele a za pomoci pyrotechnikov aj bombardovanie. Príslušníci Retro Sky Teamu sú členovia, ako som už spomenul, Aeroklubu Košice a predvádzajú ozaj majstrovské pilotáže týchto lietadiel jednotlivo aj v skupine. Ivan Vološin je nelietajúci manažer skupiny, v civilnom živote pracuje ako regionálny manažer. Dušan Šanko je profesionálny pilot a inštruktor lietania. Má niekoľko titulov v leteckej akrobácii. Lieta za Nemcov, ale aj za Rusov.